Ahoj, toto je Pikvan a teraz s Kristiánom Mesarošom. V tejto krabičke sú typické ženské veci a ja si idem jednu zobrať. Nalep si umelé nechty a zvládni 3 holčičí výzvy? Bože, to čo je, ty kokos? A neviem, ako úprimne začať. Idem na to tak, že si zoberiem ten najmenší nechet, nejak ho odlepím. Fuj, ty kokos, to je strašné. Tak toto, že by som niekedy robil, by ma nikdy nenapadlo. Tu nejaké lepidlo trčí. Ja mám také tlsté nechty, takže to, bude to tam nejako tak trošku trčať, nevadí. Dobre. Tento tam sadol perfektne. Balíček. Tak toto pritlačím o stôl. No máme hotovo. Dostal som niekoľko vecí a ja sa teraz idem posnažiť s nimi trošku tak žensky zaobchádzať. Uvidíme, ako mi to pôjde. Najprv máme plechovečku a na toto som sa tešil. Minca, náramok a napíšem nejakú SMS-ku alebo niečo. Ja rozmýšľam, s čím začnem prvým. Tu sa bojím, že si zlomím nechet, takže nechtíky potrebujem až do konca. Takže idem od mince. Toto je... Akože nechcem to takto brať, hej, ale... 50 centov doma. Poďme na náramok. To akože vôbec... Ne, to sa nedá. Dobre, ešte to skúsim nejak inak. Už nikdy nebudem žiadnej žene toto vyčítať. Nechcem si to dávať do úst, lebo však s tým zubami asi nič neurobím, ale... Vzdávam sa. Náramok mínus. Dobre, ideme tu niečo napísať. Kto nepíše s tými nechtami? A takto. Práve som sa naučil písať. Ešte, že tu mám autokorekt s nechtama. Paráda. Pipenka napísala správu. A ideme na plechovicu. Mám 5 nechtov, takže idem možno postupne, že je to jak otvárak. Ahoj, však ale to boli môj nechet. Domačky. Prostredník ušiel, nevadí. A teraz pekne pálčekom. Tak ne. Zvládol som síce minus 1, druhý, baví klobúk dole, lebo toto je veľmi akože za mňa náročná vec. Ja idem dneska v Prahe do zoo a podľa mňa s týmito nechtami ma tam vrátia naspäť do nejakého pavilónu šeliem, lebo to je akože strašné. Ale dobrá skúsenosť. Máme tu koniec dielu.